Zdravím vás, moji milí a drahí, po dlhšej pauze som tu späť. Dúfam, že ste mali krásne sviatky, že ste spokojní s tým, ako prebiehali, že neboli žiadne hádky a že ste ich prežili v zdraví, nie ako ja. A teda poďme na ďalší kolektívny výklad, bude na lásku, uvidíme, čo nám kartičky ukážu. Takže máme tu na vášho partnera, partnerku, niekedy v blízkej minulosti, ale môže to trvať už aj dlhšie, prestala prejavovať akékoľvek city voči vám. Dištancuje sa od vás, možno ste aj v blokácii, tu je prerušenie možno kontaktu, nechce sa s vami stretávať. To, čo vnášala táto osoba do vášho života, do vášho vzťahu, všetko to pekné, to všetko náhle prerušila. Náhle. Vy máte veľkú vieru v lepšiu budúcnosť, vy veríte, že sa ozve táto osoba, že sa to dá do poriadku, je tam naozaj veľká dôvera, máte ešte veľkú dôveru v ten úspech, že sa to stane, že sa ozve, že príde, čakáte, môže to už trvať dosť dlho, ale nemusí. Vám to už ale pripadá ako hrozne dlho. Táto osoba vás ignoruje, doslova, je paličata. Máme tu na kartu smrť a kartu voz. Čiže ono sa to všetko skončí. Začína niečo nové. Jo, všetko toto odíde. To, že neviete, čo bude ďalej, čo s touto osobou, čo sa deje. Dozviete sa nové veci. Tu máte nejaký nový začiatok, nejaké nové spojenie s touto osobou. Prichádza nové spojenie. Bohužiaľ, táto osoba zrejme, tu nám už svieti tretia osoba. Jo, táto osoba má už s niekým vzťah. Čiže čo je zaujímavé, vy sa stanete konkurenciou pre nich dvoch, čo nemysliteľné, tu nám môžu byť aj hádky, proste začnete byť konkurenciou, veľkou konkurenciou tej tretej osoby, čiže je tu veľká provokácia, sú tu súboje, jednoducho je to veľmi nepríjemné. Táto osoba bude dosť temperamentná a priebojná. Toto zistenie, tu je väža, toto zistenie bude pre vás veľmi, veľmi prekvapivé a veľmi náhle a rýchle a zrazu sa vám zrúti svet. Vám sa zrúti svet, pretože zistíte, že ste čakali zbytočne na túto osobu, že to už nemá význam, že to už nemá cenu. Čiže pravdepodobne vaše city ochladnú, veľmi rýchlo ochladnú po týchto hádkach, po týchto súbojoch, po týchto provokáciách týchto dvoch osôb. No, veľmi sa vám zhusí. Nebudete chcieť už s touto osobou mať nič spoločné. Oni tam majú majú tam celkom sľubnú budúcnosť. Môžu mať spolu aj dieťa. Je tu karta materstva, je tu karta svadby. Čiže vy zistíte, že toto nemá význam. Tam sa už jednoducho s týmto už nepohnete. Keď som sa ale pozerala ďalej na vás, ako to sa vami teda bude a dopadne, máte tu krásnu kartičku zamilovaný, máte tu niečo nové, nejakú zmenu. Tu vám prichádza nejaký nový napadnička. Jo, máte tu kartu zamilovania, dva poháre, čiže niečo láskyplné, nejaké zamilovanie sa. Naozaj niekto nový, ale tam bude oveľa lepší a zdravší základ toho vzťahu, ako bol v tom minulom. Takže ja vám držím palce. Ak to na vás sedelo, nezabudnite mi dať komentár a samozrejme follow. Ak ma sledujete na YouTube, tak si poprosím odber. Ďakujem.